možnosti netušené. Počítače a mobily, čo sme bez nich vôbec robili. SMS-kou rozhoduješ o všetkom. Lopta ideálne gulatá a tráva dokonale zelená. Pár kliknutí a hra sa začína. Nikto ti neodporuje, nikto zbytočne netrucuje. Počasie je priam senzačné. Kde sa stratili detské hry, krina vyhria na pery. Pod modrou oblohou až do zotmenia. Tam sa podelí detské hry, krina vyhria na pery. Tajné spolky a bandy s vlastnou zástavou. Jednou rukou ovládneš aj svet. Čo sa deje za dverami, už vôbec netušíš. Život ti utiekol a niet cesty späť. A internet, virtuálny dnešný svet ponúka ti možnosti netušené. Počítače a mobily, čo sme bez nich vôbec robili? SMS-kou rozhoduješ o všetkom.